Ako herec som strávil množstvo času tým, že som bol niekým iným. Bol som otcom, ktorý prechádzal krízou stredného veku a sníval o daždi z ružových kvetov. Tiež som sa ocitol medzi podozrivými zločincami. Kto z nás však nebol niekedy podozrivý? A kto vie, raz by som sa mohol stať i prezidentom Spojených štátov. Ale teraz som sám sebou. A užívam si šoférovanie.